Dobrý deň, moje meno je Alžbeta Bugaľová, pracujem vo firme Original Trade a spravujem stránku originalnehračky.sk. Venujem sa kompletnému zákazníckému servisu, taktiež spravujem naše sociálne siete a analyzujem a zlepšujem teda aj optimalizáciu našej web stránky. Keďže väčšina našich tržieb pochádza z organického vyhľadávania, teda z nákupov z organického vyhľadávania, je pre nás dobre optimalizovaná stránka absolútne alfa omega. Preto používame rôzne nástroje, ktoré nám k tomu pomáhajú a medzi ne patrí aj Collabim, s ktorým som sa stretla už hneď v príchode do našej firmy. Keďže som bola nováčik vo svete SEO, tak už od začiatku ma oslovil tým, že bol veľmi intuitívny, že sa v ňom dalo jednoducho orientovať a je veľmi prehľadný. V prípade, že som aj nerozumela nejakým funkciám, boli jednoducho vysvetlené priamo pri funkciách, takže veľmi to šetrilo môj čas. Tiež rada využívam sekciu stránky, ktorej si viem veľmi rýchlo zhodnotiť, či máme na našej web stránke nejaké problémy. Viem ich hneď aj opraviť a vlastne tak zabezpečiť, že náš e-shop pracuje správne. Tiež dôležitá a veľmi často mnou využívaná stránka je konkurencia, pretože tam si môžeme pridať weby našich konkurenčných stránok a porovnať kľúčové slova, ktoré tam už máme, či sme na tom teda lepší my, alebo oni. Práve na základe tejto podsekcie si viem krásne zistiť, či naša konkurencia má výborné SEO a pracuje teda s organickým vyhľadávaním, alebo pracuje s PPC. Čiže zhrnúť Collabim je pre mňa výborný nástroj, šetrí môj čas, prináša mi prehľad o našom trhu, veľa sa ešte aj pri ňom učím, takže určite všetkým odporúčam Collabim, vyskúšajte ho, pochopíte pri ňom, čo všetko dokáže, s čím vám všetkým pomôže a momentálne je to aj free trial verzia, takže určite to skúste.